Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme túto nádhernú Octaviu kombi so spoľahlivým 2-litrovým dieselovým motorom o výkone 110 kW. Táto verzia má aj pohon 4x4. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2023. Momentálne má najazdených 129 000 km. Vozidlo má obuté tieto krásne elektróny. Čo sa týka interiéru vozidla, vozidlo je vo full koženom pakete. Obidve sedačky predné sú elektrické s pamäťou, masážne a vyhrievané. Samozrejme vozidlo má tempomat, vyhrievaný volant, množstvo jazdných asistentov, adaptívny podvozok. Taktiež má vozidlo aj ovládaný elektrický kufor. V kufri sa nachádza povinná výbava vozidla, taktiež aj úložný priestor namiesto rezervného kolesa. Čo sa týka priestoru vzadu, je to naozaj priestranné, takisto zadné sedačky vyhrievané, možnosť nastavenia klimatizácie, zásuvky. Vozidlo má aj takéto roletky pre väčšie súkromie. Vozidlo má taktiež aj ťažné zariadenie. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne je vystavené v našom showroome FISA Cars. Cena tohto vozidla je 20 900 eur.